Takže vy ste naši úplne prví hostia. We thank you for that. A my vám za to veľmi ďakujeme. We worked hard to make today's evening a bit like a fairy tale, and we tried our best to make it beautiful event for you, and we hope that you will enjoy it. Skrátenie. Veľmi tvrdo sme pracovali na tom, aby tu všetko bolo dokonale, krásne, presvetlené, pripravené pre vás a dúfame, že všetko, čo tu je, sa vám páči a budete sa cítiť príjemne. We have one small, not really problem, but that didn't went as the plan. Projector will not work, and we had to show you there how to make, but we will help you so you will not have problem for building the house. Tak ako vždy býva na akciách, zmena programu je vyhradená, preto aj my máme trošičku malú zmenu. Náš projektor nám dal práve dneska v tejto chvíli výpoveď, takže trošku musíme pozmeniť naše plány a na projektori mali byť vlastne premietané veci, čo máte robiť, akým spôsobom, ako lepiť. Nemusíte sa o ničoho báť, pretože my vám to všetko ukážeme a budeme vám radiť počas celého procesu. We have our Svetlanka here, professional photo